Premiér Robert Fico sa ostro ohradil voči novinárovi Marekovi Vagovičovi a portálu Postoj za zverejnenie komentára o majetkoch politikov. Odmieta tvrdenia, že tajil cenu prenájmu u Bašternáka či kúpu bytu, keďže všetky transakcie boli verejne dostupné v katastri. Vagovičovi vyčíta zaujaté novinárstvo a naznačil, že sa nevenuje kauzám ľudí z opozičného spektra, ako je Monika Tódová či rodina Michala Šimečku. Ak nechcete prísť o najnovšie správy, odoberajte kanál Slovensko v politike. Nenechám si liať špinu na hlavu od takých krivákov, ako je Vagovič a žiadam od portálu Postoj ospravedlnenie. Jeden z hlavných smerobícov a najneobjektívnejších novinárov v novodobej histórii Slovenska, navyše posadnutých nenávisťou proti súčasnej vláde Marek Vagovič, sa dnes ráno zobudil a mal pocit, že všetci zabúdame. Aj preto bez zaváhania vo svojom komentári v konzervatívnom denníku Postoj pod názvom Majetky politikov Lomka Kaliňák sa vyhovára a Fico zahmlieva. Tvrdí, že Fico v minulosti tajil, koľko platil Bašternákovi za prenájom luxusnej rezidencie v Bonaparte a že verejnosť dlho nevedela ani o byte za 500 000 eur, ktorý kúpil od poslanca Muňka. Takže, vážený pán Vagovič, vaša alma mater, denník SME a váš novinársky vzor Monika Tódová dňa 11. októbra 2012 uverejnili, že cena za byt u Bašternáka, ktorú platí Fico, je podľa zverejnených ponúk štandardná. Nechápem, ako sa dá zatajiť kúpa bytu, pretože redaktori v denníku SME či N alebo v aktualitách sedia 24 hodín na informačnom systéme katastra nehnuteľností. Ako sa dá zatajiť kúpa bytu, ak kataster uverejní vaše vlastníctvo? Keby ste sa, pán Vagovič, radšej povenovali vašej sestre v zbrani Meter Tódovej, ktorá si takmer bez akýchkoľvek príjmov kúpila v tej istej lokalite ako ja prakticky rovnaký byt. Alebo príživníckej rodine predsedu PS Meter Šimečku, z ktorej sa nám pri pohľade na medzinárodnú exekúciu jeho matky pre nedovolené nakladanie s grantom smeje už celá Európa. Na záver sa obraciam na šéfredaktora Postoja, aby sa zamyslel. Či vedome súhlasil so zverejnením tohto hnoja, alebo mu je úplne jedno, čo takí nedôveryhodní novinári, ako je Vagovič, píšu. V každom prípade očakávam ospravedlnenie.